Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať vzťahom. Is she nice? Je milá. Nie, ja som vydatá žena. No, I am a married woman. You are very nice. Si veľmi milá. Lebo si veľmi milý. Rada ťa boskávam. I like to kiss you. My wife is nice and pretty. Moja žena, moja manželka je milá a pekná. Tvoj úsmev sa mi veľmi páči. I like your smile a lot. Tom je vážne pekný, skutočne pekný. Tom is really beautiful. Handsome. Je tu tvoj priateľ? Is here your boyfriend? Aha, zlé poradie. Takúto chybu som už mal. Môj nový priateľ je veľmi pekný. My new boyfriend is very handsome. Srdce, miláčik. Sweet heart. Sweet bez toho na konci. Áno, páčiš sa mi. Yes, I like you. Je tvoja priateľka pekná? Is your girlfriend pretty? Tom je skutočne pekný. Tom is really handsome. Je tu tvoj priateľ? Is your boyfriend here?